Dobre. On teraz také slovo vypovedal pred všetkými svedkami, že on nemá teraz žiadny kabel. Ďakujem za to všetko, za spoluprácu. Je to pravda. On môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz svedkové, že teraz nemajú kabel. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s ním elektrinu, vtedy kabel. Tu kabel, či ten? Počúvajte dobre. Tu kabel, hej? No a on to po penieži užíval na automatoch. A tam, čo dával tým ľuďom, on znal, že kemu nie. A čo spravil s peniežami, keď ľudia platili každý deň? Teľo. Prečo vypne ľuďoch von? Ešte vybral penieži a išol na automatoch hrať a on to žádal deti nepridávky. Jak on vypovedá? On toto nech vypovedá. Nie teda, jak má sám elektrinu, jak ľuďoch vypnul von a on potreboval tie penieži. Automatoch, že nemáme živého otca a živého kráľa, že čisté svedomie poviem pravdu. Haló? Ujo! Choďte do piče už! Ujo! Choďte už do piče! Už poznám takých! Choďte už do piče! Ujo, haló, Ujo! Čo tam robíte? Choďte už do piče! Vy tu bývate? Hej! A! Bývate tu? Teba poznám, ty si mi pivo zaplatil na stanici. Hej? To si ty! Hej! Čo chceš? No, počúvajte, Ujo, a vy tu žijete? Teď si daj si jablko. Nie, ďakujem. Čo chceš? Bývate tu? No bývam tu. Hej? A čo? Jak sa vám tu býva? A kurva, čo sa pýtaš? Ty si z televíze? Nie, ale tak točím nejakú vec a chcem sa dozvedieť, hej? Čo tu robíte? Život je ťažký. A jak sa vám tu býva? Pohode? Kurva, dobre, rozvod. Hej, a čo sa stalo? Ale kurva, ty ženy poblúznené do piče, veď poznáš. Áno. O všetko ma obrala, kurva. Auťák sem mal, Škodovku s tažným zarádením. Zobrali. Byť sem, všetko som nechal tej kurve. Poznáš to, ženy to je. Ja čo budem hovoriť? Najprv bola zalúbená. Stále si to v kanáli premietam pred očami. Hovorila, že ve mne stretla pravého muža. Že srdce jej búší 300 úderov. Kurva to bola. Potom si našla takého jebáka, advokáta. Z horného konca Trenčína. Toho kokota, toho Jutr. Kurva jedna. Pri rozvode všetko mi zobrali. Auťák som mal s tažným zarádením. Káričku som si tahal s jablkami, hej? Jablka Jonatánky som vozil z kopca. Všetko. Ja nemyslíš, že ja som nejaký blbec, hej? Ja som vedel latinsky. Napríklad, mutabilitas femina, premenlivá žena. Nikdy sa nežen. Ženy to sú automaty na deti, emocionálne automaty na decká. Poblúznené a potom ta prestajú milovať a najdu si kokota advokáta. Judr z horného konca. Čo ti budem hovoriť? A choďte už do piče, už ja nechcem žiadnu televíziu a ty si mi zaplatil pivo. Daj si jablko. Ja idem, daj si jablko. Díky, dovi. Najebaný koko, čo jenom piješ, že chodí tam piješ. Ty koko vyjebaný, kde chodí tam jebeš. Kde by prijebaný, ty koko vyjebaný. Vyjebaný jak koko. Včera si tam dala 500 korún, deti 500 korún. Dáma penačenke. Kde si dala ti 500 korún? A tam ima penačenke. Ba čo sa Ty si som ja piču robíš? Kde iba je to kopíre? Kde je tých 500?
A peňaženke si koľko mala? Vyše 1000. Ešte si aj ty. Ty špina. Pozor! Čo sa... Všetky taniere som prejebal. Pozor! Kde si dala tých 500 korún? Tašte im mám, pozor, čom sa bije? Tašte! Som ti povedal! Pozor! Dino, čo robíš? Čo robím? Pozor! Čo robím? Pozor! Čo robím? Pozor! Čo robím? Pozor! Čo robím? Peter, Ty hajdel! čo robí Petri, pozri, čo mi robí. Boha, tam Tu čo som mi dal 500 robí. korún, reku, daj ich tam. Ráno im nadám piči. Boha, tam čo ja to ma bije. Kde si dala ty? Som ti ich dal tu, reku, tam ich daj na meso. Kde si... Pozor! Kde si ich dala? Kde si mala peňaženke? 1500 korún. Ja ti si... Či vyše 1000. Pozor, idem ti ich dať, pozor! Pozor! Čo mi ideš dať? Boha, Čo pozor! mi ideš dať? Komu ideš dať? Pozor! Komu ideš dať? Ty svinia, ty hajzel čierny, skurvený, špinavý, vyjebaný. Ty hajzelka vyjebaná. Ty teba už mater nezabila. Ty kurva, špinavá. Tu som jej dal 500 korún. Reku, daj mi ich tam na meso. Nie ona ide... Čo si kúpila? Čo si Pozor, kúpila? idem mu dať, ja čo robím? Čo si kúpila? Čo si kúpila? To tešte im ma, čo kričíš? Však si povedala, že no... Čo si... No a vy... Pozor! Ťa zabijem! Vete, ja to No a vy si... robím! Kde si kúpila nohavičky? I na to zatne ti boha, ja to robím, Peter, pozri, čo robí! Ťa zabijem. To počmeške robím, pozri, aj Ja sobotu! zabijem, ti hovorím, že si- Pozri, čo mi bije, pozri, čo mi Kurva robí! špinavá. Ty nebudeš... Peter, čo, Ty pozri, nebudeš čo mi piču to robí, nerobiť. Ty pozri, hajde Peter! vyjebaný, skurvený. Si z materi robíš, čo nie som mňa. Ti mozog vyjebe z hlavy hneď. Tu som mi dal 500 korún, daj ich tam, reku pôjdem meso kúpiť. Nie, dobre. To nevadí, ja prejebem 1000 korún, mne je to jedno. Budeš mať piču. Ty debil čierny, olácky. Tu som mal 40 korún. Idem pre 500, ježe. A 1000 korún mala peňaženke. Ešte zobrala aj ti 500 korún. Tá kurva špinavá, čierna. Najebaná. Ten hajzel najebaný, čierny.